Miláno, Paríž, New York či napríklad Praha. Mestá známe populárnymi módnymi týždňami alebo po anglicky Fashion Week, za ktorými sú niektorí ľudia schopní precestovať aj tisícky kilometrov. Ak aj vás zaujímajú najnovšie módne trendy, pokojne môžete zostať aj na Slovensku. Podujatie Fashion Week má vo svete už vyše 70-ročnú tradíciu. V Košiciach známych ako Európske hlavné mesto kultúry sa predstaví prvýkrát. Som rád, že najkrajšie ženy Európy, Slovenky, s dobrým vkusom budú mať možnosť vidieť svetovú módu, budú sa môcť slovenské módne návrhárky prezentovať a zároveň aj to, že dáme priestor mladým módnym návrhárom, aby prezentovali to, čo veríme, že ich raz v živote bude živiť. Projekt podporila aj svetoznáma modelka Karolína Bosáková. Fashion Week už 4. rok úspešne organizuje v Prahe a tak sa rozhodla posunúť svoje cenné skúsenosti ďalej. Už v tuhle chvíli máme například potvrzenou autorskou módní přehlídku Beaty Rajské. Jedna z hlavních filozofií je přiblížení módy veřejnosti. Je dobré zbořit trošku ten mýtus, že móda není pro každého. Móda je pro každého. Okrem prehliadok, nákupov a stretnutí s návrhármi sa návštevníci budú môcť zúčastniť aj na charitatívnom gala večere. Výťažok z neho pôjde na prevenciu rakoviny krčka maternice. Čo je ochorenie, ktoré my gynekologovia chápeme ako veľmi významné, pretože postihuje mladé, krásne ženy a práve v súvislosti s tým, že v Košice Fashion Week bude aj veľa krásnych modeliek. Myslíme si, že ich názor bude dôležitý pre naše slovenské ženy. V prípade, že tento ročník dopadne dobre, tak by sme sa tešili aj na ďalšie. Košice sa stanú mestom módy už 20. októbra. Unikátny program plný trendov a inšpirácií bude prebiehať počas celého týždňa. Simona Frantová, Teatry.